Nová Ves. Takže to sú všetko okresy, ktoré sú už pre chlapcov relatívne ďalej. Možno, že ešte o tej revučky, ak sa chlapcom bude páčiť, prídu a ja by som bol rád, keby prišli všade. Vítame ich a kľudne aj na všetkých 10 škôl budeme iba radi, ak sa rodina RHLS opäť rozrastie aj o týmy z Horehronia, prečo nie. Vidíte, že aj tam sa ten požiarný šport robí a robí sa dobre. Takže Hronec, okres Brezno, 16.08, ak sú chlapci dneska aj vyššie, tak musia ísť časom nižšie. Poďme Horehronci, už sa tam kričí. Tak roztlieskajte chlapcov, určite sú radi, je to tvrdý štart, to niečo iné ako Horehronská liga. Poďme! Štart je v poriadku, Horehronci na trati, košík máme, rozdielovač máme. Super! Dobre,